dať alebo nedať prednosť? Takúto otázku si asi kladú mnohí vodiči, ktorí sa ocitnú pri bytovkách na sídlisku Východ. Aj keď by sa mohlo zdať, že hlavná a vedľajšia cesta je tu jasná, cesty nie sú označené dopravnými značkami a tak je to diskutabilné. Naša diváčka, ktorej sa tu takmer už niekoľkokrát stala nehoda, sa na nás obrátila s otázkou, či by nebolo možné v týchto miestach osadiť dopravnú značku hlavnej a vedľajšej cesty. Ako to teda je, sme zisťovali na mestskom úrade. Keď si ja osobne teda prakticky predstavím tú situáciu, že ako tam idem smerom, ak to dobre chápem, odbočím ku Bile a idem smerom ku základnej škole Závodov a sú tam vlastne dve bočné ulice, kde sú parkovacie miesta pre obyvateľov sídliska Východ, tak logicky mi vyplýva z toho, že by tam tá značka mala byť, takže dám návrh vlastne dopravnú komisiu, aby sa týmto podnetom zaoberala a aby tam tie dopravné značky boli v najbližšej dobe osadené. Máte nejaké ďalšie otázky, ktoré vám pomôžeme zodpovedať? Neváhajte a svoje tipy nám príďte povedať, zatelefonujte alebo pošlite mailom. Opýtame sa za vás.